Fortuna ligové zrkadlo, ktoré nám spätne ukáže najdôležitejšie momenty už odohratých zápasov tretieho kola, je pripravené. Vitajte, začína sa magazín Gól. Po 17 rokoch sa na naše trávniky vracia ikonický Martin Škrtel. Podľa predpokladov posilní Spartak Trnava. Žilina síce v treťom kole prvýkrát inkasovala, naďalej sa ale vezie na víťaznej vlne a je prvá v tabulke. Dac vstúpil do sezóny hociako, len nie dobre, vonku je bez zuby a Seret to dokonale využila. Takto oslávila prvé víťazstvo. Ešte raz za všetkých vítam, želám pohodu pri sledovaní, no a vítam aj svojho hostia, ktorým dnes v pozícii experta v štúdiovej premiére bude Stano Angelovič. Ahoj. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Musím povedať, že sme zladení tak, že ideme s dobou, pretože až tri Fortuna ligové mužstva vyznávajú práve žltomodrú kombináciu a všetky dnes uvidíme v akcii, ale tá farebná naša kombinácia nie je až tak dôležitá ako farby, ktoré si vybral Martin Škrtel. Je to obrovská bomba, hovorilo sa o tom možno niekoľko rokov, pretože on už ten koniec kariéry pripomínal a zvažoval, tak je v Trnave. Tak toto je veľká správa pre nielen pre Trnavu, ale pre celý slovenský futbal, pretože ako si povedal, Škrtel je ikona, je to obrovská osobnosť a legenda už dnes, aj keď ešte je aktívny hráč, a je to len dobrá správa, pretože keď hovorím o našej lige, že je to pre mladých hráčov, ktorí sa majú niečo naučiť a ukázať, tak toto je jedna obrovská osobnosť, od toho sa majú čo učiť nielen tí spoluhráči, ale aj ja si myslím, že bude mať obrovský rešpekt pre superov. A ďalšia vec je nie posledná, by som povedal, pre Trnavu tam pritiahne, dovolím si tvrdiť, o niekoľko tisíc divákov viac, keď to bude možné, takže iba kvitujem túto informáciu. Samozrejme, aktuálne je to mediálna téma. V tom dohrávanom zápase proti Liptovskému Mikulášu ešte s Martinom Škrtelom Spartak počítať nemohol, ale do budúcnosti je toto práve ten najvýraznejší impuls, povedzme, smerom k Slovanu, že Trnava ide na titul? Tak samozrejme, ja si myslím, že Škrtel má stále ešte tú kvalitu na to, aby Slovenskú ligu ešte aj pozdvihol, si myslím, a posilní Trnavu, a ako vieme, základ, teda keď chceme vyhrávať nejaké tituly, tak základ je dobrá defenzíva. Trnava, keď bude mať dobrú defenzívu, tak hovorím, tam sú mladí chlapci ako Koša, ktorí sa môžu učiť pri ňom a stávať aj do budúcna. Takže ja si myslím, že áno, konkurenciu to zdvihne Slovan určite. A nehovoriac o Tvardzíkovi, ktorý sa takisto veľmi dobre udomácnil v Trnave, uvidíme, aké budú ďalšie kroky, povedzme, ďalšieho stopera, ktorým je Anthony, ale to už je job pre Trnavčanov. My sa pozrime zatiaľ na odohraté zápasy a na to, ako vyzerajú výsledky v tejto grafike. Takže Vion, Senica 1-1. Senica sa takisto drží, zatiaľ neprehrala, a to aj napriek tomu, že pred sezónou s ňou veľa ľudí nerátalo. Michalovce Trenčín 1-2. Žilina Pohronie, to bol najgólovejší zápas, hoci gól aspoň jeden padol v každom stretnutí, ale tu ich teda diváci videli 4 a Žilinčania s víťazstvom 3-1 nad Pohroním. No a Sereď vyhrala nad Dacom 1-0. Dunajská Streda vonku skutočne začala zle v Michalovciach a ani v Trnave nepodala presvedčivý výkon. Ešte sú tam aj ďalšie dva duely, ktorých výsledky aktuálne nepoznáme, takže venujeme sa tomu, čo je témou číslo 1, a to je prehra Dunajskej Stredy. Už tam bude nervozita. Skončili ako prví v pohárovej Európe. Samozrejme, toto je najväčšie prekvapenie zatiaľ doteraz tých odohratých zápasov, pretože Dunajská Streda ako jeden ašpirant, ktorý v top trojke určite sa s ním rátalo. Ten začiatok je zlý, ale to je iba začiatok ligy, takže tie zápasy ďalšie ukážu. Ale samozrejme vieme, že aké je to zradné, to trenerské povolanie, takže uvidíme, čo sa tam bude diať. Veľké veci sa očakávali na Žitave alebo pri Žitave v zápase Vionu proti Senici, pretože Vion takisto nevstúpil do ročníka, boh vie ako. Pred týmto duelom nemali bod, nemali strelený gól. Naopak, Senica prišla v dobrej nálade. Pozrime sa na highlight. Teraz pozor, Šumbera je v dobrej pozícii a česne minul bránu Matúša Kiru. Tvardekov center, Sukisovo zakončenie. Našla si ho lopta v strede pokutového územia. Ešte Levion môže útočiť a práve Kiziridis sa opäť dostal k lopte, zbavil sa Sukisu. Kiziridis, Bednár. Bednár si vylepšil pozíciu a trafil žreť. Ešte raz Martin Bednár a píska sa pokutový kop. Previnil sa Chris Goslin a Vion bol teraz odmenený za aktivitu, alebo teda konkrétne Martin Bednár, pretože veľmi dobre si spravil pozíciu na pravú nohu. A teda Tomáš Ďubek s obrovským prehľadom. 1-0 pre Zlaté Moravce. Ravas šiel do druhej strany, no a Vion tak dáva prvý gól v tomto ligovom ročníku. Stále Anton Sloboda, Karol Mondek.
Mondekov center, veľká šanca pre Vion, výborný Ravasov zákrok po zakončení, myslím, že Kizziridisa. V 49. minúte Henry Ravas ukazuje, že v úvode sezóny je oporou svojho mužstva. No a budeme vidieť červenú kartu, respektíve vidí ju Tomáš Egert v 73. minúte. Už s jednou žltou kartou zozadu zrazil Antona Slobodu. A bude ju robiť aj teraz Mašulovičov center. Práve Pavlík hlavičkuje, predstavte si to, 84. minúta, je to 1-1. Kira nulu neudrží, pretože prudkú Pavlíkovú hlavičku zlikvidovať nedokázal. Vion Zlaté Moravce, FK Senica s výsledkom 1-1 od 27. minúty. Domáci Vion síce viedol, keď sa z bieleho bodu presadil Tomáš Ďubek, lenže definitívnu podobu výsledku dal v 84. minúte Petr Pavlík, keď výborný Mašulovičov center upratal hlavou. Vion patril v uplynulej sezóne k šťukám súťaže, dostal sa poprvýkrát v histórii aj do skupiny bojúcej o majstrovský titul. Teraz to zatiaľ taká sláva nie je a horko ťažko sa driape z dna tabulky. Prvý získaný bod sme teda videli, aspoň sme videli konkrétne, ako to vyzeralo v tom zápase. No nie je to taká sláva, ako bývalo zvykom vo farbách Vionu v uplynulom ročníku? To je presne to, keď sme hovorili o zlom úvode ročníka Dunajskej Stredy, tak to isté sa deje momentálne vo Vione. Citeľne tam chýbajú nejaké tie góly Balaja alebo Hrnčana, ktorí minulú sezónu potiahli tento tím a bude chvíľu asi ešte trvať, kým sa niekto taký nájde, ktorý by aj golovo teda pretavil tú prácu celého tímu, by som povedal. A je to strata, pretože hrali o jedného viac a Senica vyrovnala o jedného menej, čiže ja si myslím, že on potrebuje tie body, možno nejaký dobrý výsledok, aby sa nakopol do tých ďalších zápasov. Práve tá geniálna spolupráca Hrnčara s Balajom odbremenila iných hráčov Vionu v uplynulom ročníku, pretože oni strojovo dávali góly a superi to nevedeli brániť. Teraz je to ale diametrálne odlišné a o to väčšia ťarcha padá znovu na plecia napríklad Tomáša Ďubeka, ktorý bol teda prvým strelcom v aktuálnom ročníku. Navyše to pre neho bola veľká sláva, pretože nastúpil do 401. stretnutia, takže už je v tej elitnej partii, kde je stále len jednociferný počet hráčov cez 400 štartov v najvyššej súťaži. No a Tomáš Ďubek pokojne môže v tejto sezóne prekonať ten 422 zápasový rekord Viktora Pečovského. To je ešte ďaleko, klobúk dole pred Viktorom a vrajem, ja idem od zápasu k zápasu týždeň po týždni, takže sústredím sa na to, aby som bol zdravý, aby som pomáhal chalanom na ihrisku, ako to len ide, a vrajem, keď budem zdravý, uvidíme, kde to číslo skončí a sme tam viacerí ešte. Keď môžeš, tak nejak možno načrieť do histórie nejaké také pamätné zápasy, ktoré ti utkveli v pamäť? Tak samozrejme to boli prvé zápasy v mužskom futbale. Určite aj 200 štarci pamätám, čo som dostal aj červenú kartu dokonca proti Senici. Čiže to sú také, samozrejme mám v pamäti veľa zápasov, ale je to pekné číslo, ale Teraz pozeráme na to, čo je teraz a momentálne sa nám nedarí, ako by sme chceli, takže ideme tvrdo pracovať ďalej. Nie len pamäť má, ako ste počuli, Tomáš Ďubek perfektnú, ale určite aj nožičky mu skvele fungujú a hlavne to futbalové myslenie, takže rozhodne s ním treba počítať do tejto sezóny. Ale pozor, Viktor Pečovský nastupuje, alebo vrátil sa do Žiliny, nastupuje za Bečko, je súčasťou projektu ako hrajúci asistent, takže už ho nevidíme v Makove a nevidíme ho ako asistenta 17-ky žilinskej, ale cez Bečko, kde v pohode zvláda 90 minút druhej lige, myslí si, že ešte pomýšľa na návrat? Tak keby som to chcel odľahčiť, lebo Viktora poznám, tak by som povedal, že vidí, že Ďubo je blízko, tak začal poriadne trénovať a už nastúpil aj cez víkend za Bečko, ale samozrejme Viktor má úplne inú pozíciu v Žiline a ja si myslím, že postupne sa aj nejako zapracováva do tých štruktúr, čo je logické aj v jeho veku a ja si myslím, že si to zaslúži za tú celú svoju kariéru a Ďubo to má celé pred sebou ešte. Tých zápasov je dosť, treba povedať, ale ako sám sa vyjadril teda, že dôležité je zdravie už v tom jeho veku, aj keď 34 ešte možno aj 3 roky môže hrať tú našu ligu, ale hlavne nech sa udržuje v kondícii, nech je zdravý a ja mu prajem, nech ho prekoná, pre rekordistu na to, aby sa prekonávali.
Senica išla do tejto sezóny ako podceňovaný tým, ako tým, ktorý nebol braný za stabilizované mužstvo, a práve naopak, bolo to mužstvo v problémoch, ktoré nevedelo, čo bude hneď v prvom kole. Možno sa im takto ľahšie dýchá, možno ľahšie z pozície outsidera v každom zápase berú bodík za bodíkom. Ako celú tú situáciu vidí tréner Pavel Šuster? My to nebereme ako nejakú šňúru, ale bereme to o tom, že chceme podávať nejaké výkony. A my hlavne stavíme na tom, že chceme ten výkon udržet a věříme tomu, že to nám přinese další výsledky, takže spíš se zaměřujeme na náš výkon. Možná je pro ně aj ta motivace v tom, že ten klub náš není v úplné kondici, takže prostě ti hráči ale vědí, že hrají o svoje jméno a samozřejmě o jméno klubu Senice a možná i to je pro ně motivace, aby prostě podávali výkony, ale my s těma hráči pracujeme tak, aby prostě věděli, že oni jsou ti, kteří ovlivňují to, co se děje na hřišti. A tohle po nich vyžadují a o tom to prostě celý je. 3 zápasy a 5 získaných bodov, rozhodne príjemné prekvapenie na začiatok ročníka. Ako dlho to vydrží Seničanom podľa teba? Podľa mojich správ zo Senice je tréner Šuster vynikajúci motivátor. Dokázal strhnúť mužstvo hneď na začiatku. Možno naozaj je to majster príhovorov a tá kabina ide za ním. To som chcel povedať, lebo také situácie, aké sú momentálne v Senici, čo sa týka financií a iných vecí, môžu mužstvo stmeliť, čo sa stalo aj v tomto prípade, alebo položiť. A teraz je tá pozitívna stránka tejto veci a keď príde takýto tréner mladý, ktorý vie nabudiť a strhnúť tých hráčov na svoju stranu, tak je veľký predpoklad, že nebudú mať takú zlú sezónu, ako si všetci mysleli a tie výsledky na začiatku, treba povedať, že o tom svedčia, ale znova je začiatok ligy a treba byť opatrný v tých vyjadreniach. Michalovce na začiatku sezóny doslova šokovali celú slovenskú futbalovú verejnosť jednoznačne víťazstvom proti Dunajskej Strede. Fanúšik na Zemplíne bol nepochybne zvedavý, či sa im niečo podobné podarí zopakovať aj proti útočne ladenému Trenčínu. Vojtko sa dostal až do pokutového územia už niekoľkýkrát v dnešnom zápase. Tu to bolo zaváhanie Jema, využiť to môže Igor Šovčák. Ten má naozaj dostatok priestoru na to, aby mohol niečo vymyslieť. A znova aktívny Matúš Vojtko, tak ľavému bekovi zatiaľ chutí úvod dnešného zápasu. Artabe. Arhevka ukazuje aj na tejto strane ihriska, aby sa hráči príliš ochotne neporúčali na hraciu plochu. Tu štartuje Trusa, to bolo obrovské zaváhanie hostujúceho brankára a Michalovčania dostali krásny darček od Tomáša Frištáka, keďže do prázdnej brány sa presadil Matej Trusa v 50. minúte. Žovčák. Ďalší pas do pokutového územia, Trusa mohol za krátky čas pridať aj svoj druhý gól v dnešnom zápase. Tentokrát sa Tomáš Frišták vyznamenal. Presúme sa na druhú stranu ihriska, Maduo center. Benjamin sa raz dokázal špičkami sa vytlačiť do vzduchu, ale je tu gól, aj Trenčania odpovedajú. 53. minúta. Tak toto bolo zo značného uhla. Trenčania majú k dispozícii 5. rohový kop, Juha Pirinen, Benjamin Saras, kde je lopta, končí v bráne. Toto je stretnutie naozaj nešťastných momentov brankárov. Tak teraz určite za to brankár Saras nemôže. Benjamin Saras absolútne stratil pojem o tom, kde má loptu, naozaj nešťastný moment, tam ťažko niečo vyčítať. Kopávaný pás na Gembického, znova ostal už tak prikovaný, či ale Popovic mohlo byť vyrovnané, 88. minúta. Obrovská príležitosť na strane domácich. Úplne deja vu to nebolo, pretože hoci podobne ako v zápase z DAC Dunajská Streda Michalovčania viedli, tento raz nezískali doma ani bod. Videli sme vzrušujúci duel určite na východe, ale Zemplín chcel evidentne viac. Samozrejme, proti Trenčinu si verili na základe aj toho prvého zápasu, kedy vyhrali z Dunajskou Stredou, ale vidíme, že tá Dunajská nezachytila ten úvod ligy dobre. Ale vrátil by som sa k Trenčinu, alebo venoval viacej, pretože to, čo predvádzajú, ako začali ten ročník, je skvelé. Bola tam zmena na trenerskom poste, tréner Hlinka, mladý, neznámy na našom, teda
boli, by som povedal, ale začína to tam fungovať a aj keď ten prvý polčas nebol celkom dobrý z ich strany, ale v druhom polčase sa nakopli a hlavne dávajú goly, takže Trenčín, ja si myslím, že aj keď som čítal tie vyjadrenia, boli zaslúžené to víťazstvo. S trochou nadsázky by sme mohli povedať, že Trenčania sa postarali aj o gól Michaloviec, pretože práve z tohto stretnutia sme vybrali moment kola. Tak poďme na to, vrátime sa k tomu, čo ste videli už aj v highlighte a možno tušíte, že to je táto akcia, na začiatku ktorej bol fenomenálny a nestarnúci a taký ten lišiacky podkutý Igor Žovčak, pretože to bola úžasná lopta. Stáno, povieš viac určite? A samozrejme, Žofu treba spomenúť, pretože všetky tie akcie, aj keď sme videli nejakú nebezpečnú akciu, Michalovec idú cez neho, je architekt tých akcií a toto bola obrovská chyba. Samozrejme, tréner Hlinka nepochválí brankára za toto, čo sa stalo, pretože takto vybehnúť a potom nevedieť, že čo ten odskok lopty bol, aký bol a ako už v komentári bol to darček pre Michalovce. Ale dôležitejšie bolo, ako zareagoval Trenčín na to, že podržal brankára po tejto obrovskej chybe a dvomi gólmi otočil tento zápas. Trenčianska brankárska jednotka Kukučka mal črevné problémy, trápil sa s vírózou, snáď bude čoskoro fit, ale Frišták je skúsený brankár, naposledy bol v Senici, 33-ročný gólman a stane sa mu takáto vec. Neviem, niekedy to môže byť slnkom, niekedy to môže byť ozaj tým odskokom, ale tu vyzeralo, že tá situácia je komfortná, že by to podcenil. Samozrejme zlý odhad, vybehnutie absolútne zlé. Ešte tam bola taká druhá situácia na konci zápasu, tiež ja by som povedal, že zle vybehol, ale neskončilo to gólom, našťastie pre Trenčín, čiže to vybehanie asi nebude veľmi silná stránka, ale u brankárov veľmi dôležité, či chytávajú a tá zápasová prax, samozrejme aj u hráčov, ale u brankárov viac a nemá veľa odchytaných zápasov, ja si myslím, že každým zápasom to bude iba lepšie. Ešte raz opakujem, chalani ho podržali, vyhrali ten zápas, takže myslím, že ako moment kola OK, ale na to sa zabudne. Jednoznačne a možno takto berie aj Tomáš Frišták v hodnotení toho inkriminovaného momentu a pripojí sa k nemu aj tréner Peter Hlinka. Už jsem věděl, že už jsem mimo vápno a nechtěl jsem po tom balonu šáhnout ruku, aby mě nevyloučil, takže samozřejmě moje chyba, špatně jsem to načetl, odskok míče a samozřejmě hloupý gol. Ta chyba toho našeho Frištáka tam byla cítelná, ten odhad byl v podstatě tou chybou. Ten zlý odhad té situace, toho odskoku té lopty, protože si myslím, že tam se to dalo vyřešit pokonečným způsobem, aj keď já to připozujem trošku chybajúcej praxi. Možno Peter Hlinka zapracuje na tejto činnosti u svojho zverenca, pretože Hlinka v mladom veku ešte na základnej škole začínal ako výborný volejbalista nádejný, takže prácu vo vzduchu a možno aj ten timing má určite namakaný, to nezabudol? Samozrejme, viem, kde Hlinka začínal, pretože je z Prešova, takisto ja som začínal v Prešove, kedy on bol starší, takže sme sa míňali, takže viem o tých jeho kvalitách. A priestor dostane trenčiansky tréner aj pri hodnotení zápasu. Slovo k tomu ale pripojí aj autor jediného gólu Michaloviec Matej Trusa. Prvý polčas sme v podstate vôbec ničom nepustili. Tam sme sa toho dosť nabehali aj a druhý polčas dali sme gól. Dva ľahké sme dostali a trošku ten druhý polčas sme odišli v držaní lopty a myslím si, že tam došli síly skôr ako im, takže to je zapričené tým, že oni mali viac loptu. Tak dneska to berem na seba, lebo fakt chalani to tam odjazdili, makali. Podarilo sa nám fakt ten prvý gól, sme boli na koni, ale bohužiaľ som dostal supera na konia a dali druhý gól a už sme len bili a nepodarilo sa nám streliť druhý. Videl som, že som trafil Brno a potom som rozmýšľal, či lopta pôjde alebo nepôjde do brány. Mal som obrovské šťastie, že sa odrazila od brankára dnu. V tom polčase sme zmenili nejaké veci, boli sme aj relatívne hlasní v kabíne a podarilo sa nám vstúpiť do toho zápasu takou inou energiou a samozrejme trošku nás pribrzdil ten nešťastný gól. Chlapci vlastne v priebehu niekoľkých minút vyrovnali a následne sme mali dosť výrazný tlak. Ale myslím si, že suma sumárom je to víťazstvo zaslúžené. Uvidíme, ako to Trenčanom pôjde, ale zdá sa, že nová metla zatiaľ metie veľmi dobre a rozhodne sympatické výkony podáva toto mužstvo. Keď hovoríme o najlepších alebo o pozíciách najvyšších, tak málokedy sa mi už v súčasnosti stane, že niekto tam v prvej vete spomenie Trenčín. Ale práve toto môže byť také oživenie, toto môže byť skutočne prvá veľká sezóna na novom štadióne.
Absolútne s tým súhlasím, pretože kvalita kádra na to je. Bola aj v minulosti, ale tie posledné roky pre Trenčín neboli veľmi dobré. Prišiel nový tréner, nový impuls a je vidieť, že ja keby veľmi rýchlo načítal tých hráčov, kde je ich najväčšia sila, kde majú slabiny a myslím, že aj po taktickej stránke sa posunuli. Takže kvitujem Trenčinu, teda držím palce a zatiaľ to vyzerá dobre. Trenčania ukazujú, že nielen na domácej umelej tráve sú silní, ale že sú schopní vyhrávať a bodovať aj na prírodných trávnikoch, ktoré zase majú iné týmy. Keď sme pri partii umelkárov v úvodzovkách, tak tam rozhodne netreba zabúdať na Emeška Žilina. To je mužstvo, ktoré takisto robí radosť svojim fanúšikom či na medzinárodnej scéne zatiaľ, alebo aj na domácich trávnikoch na domácom štadióne pohostili Pohronie. Ale stopery Žiliny majú stále celkom komfortný priestor na rozohrávku. Horšie je to s nejakou loptou dopredu. Teraz prichádza na Rusnáka, ten zdá sa nie je v ofsajde, už je v pokutovom území. Spätná prihrávka, Žilina vedie 1-0. Tak toto je úvod ako z ríše snov pre domácich Žilinčanov. V prvej minúte zápasu. Teraz na Adlera, ale ten to nepochopil. Gono vyváža stredom ihriska. Vyskúšal to podobne ako proti Tobolu Kostanaj. Golian si pýtal loptu do behu, dostal ju na nohu. Vyskúša to však individuálne, obišiel Špiriaka a ihneď poslal loptu do pokutového územia. Tam je na zadnej strane jeden z jeho spoluhráčov, ale tekčovaná lopta Rusnáka. A Slevodník má pred sebou voľný priestor, ale toto bolo zbytočné. Napriek tomu od Palušeka lopta na Jambora, na pravom a Rusnáka. Rusnák strelá, krížna k pravej žrdi Slančíkovej brány. Slevodník môže rozohrať na Gona. Gono to skúšal za obranu na Rusnáka a skúsil to výborne. Matúš Rusnák obchádza Slančíka, ale výborný zákrok. Palušek ešte na zemi sa snaží odkopnúť loptu, ale prichádza tam Slebodník a z bránkovej čiary odvrátil nebezpečenstvo Pavel Čmovš. Dopredu však idú Žilinčania, na pravej strane je Slebodník. Krížna na Gona, Gono nemal ideálny prvý dotyk, ale z druhej voľny prichádza Jambor. A tá lopta minula ľavú žrdu. Lak napokon dokáže. 67. minúta. Prvý dotyk Vána vyčakšiana s loptou. A ihneď končí za krstom. Doteraz výborne chytajúceho Adriana Slančíka. Pozor teraz na Ďuriša, ktorý to má na pravačku. Už tam uvažoval nad strelou. Napokon to posúva na vyčakšiana. Lavačka Armenca. A je to gól. 79. minúta. Váhan Vyčakšian dáva svoj druhý gól v tomto stretnutí. A Žilina vedie rozdielom triedy. Váhan Vyčakšian vybehol na ihrisko v 66. minúte. 26 odohraných Fortuna ligových minút, tak vydakni minimálne 7, ale pozor, teraz Lajim, ale je v pokutovom území a Lavačkov dáva gól na 1-3 z pohľadu hostujúceho Pohronia. Tak Ľubomír Belko napokon prišiel o to čisté konto a Žilinčania inkasujú prvýkrát v tejto ligovej sezóne. Štyri góly padli v súboji mužstiev, ktoré v uplynulých dňoch museli ožilieť odchody dvoch vynikajúcich ofenzívnych hráčov. Nakoniec sa ukázalo, že teda lepšie to ide alebo išlo v tomto zápase Žiline bez Jana Bernáta, ktorému ale držíme palce a športovo fandíme ďalej. Žilinčania zareagovali. Je to systém, v ktorom oni pracujú. To znamená, že aj Bernát, už sme to videli v uplynulom ročníku, striedal sa pravidelne s Vahanom. Mohol jeden alebo druhý mať výbornú fazónu, ale Staňo išiel si svoje a nakoniec sa to teraz ukazuje a Vahan spoločne s Jamborom, ktorý je aktuálne najlepším strelcom súťaže, zahrali a dali góly, ktoré bolo treba. Presne tak. Keď sme sa bavili, kto ako začal túto sezónu, tak Žilina jednoznačne, myslím, že aj v najlepšej forme hra, či už tie európske poháre proti ťažkým mužstvám sa dokáže presadiť aj gólovo, aj výsledkovo. A v tej našej lige, čo mňa fascinuje, je tá rotácia, keď je, tak stále je ten výkon na veľmi vysokej úrovni. A či už prídu úplne mladí chlapci nejakí, pretože ten systém je nejak daný a iba vlastne tréner Staňo tam mení tých hráčov a mne sa páči, že je to veľmi
tímové. Nie je tam nejaká výrazná osobnosť, okolo ktorej je to postavené, ale či sa tam vymenia hráči, alebo ak hovoríš, keď odíde Bernát, Byčak Čian nastupuje, naskočí, dá dva góly, tá chémia tam celkom dobre funguje. Ja si myslím, že je to veľká zásluha Pala Staňa, ktorý vie aj motivovať tých hráčov a hlavne aj držať tých, ktorí napríklad v Európskej lige, alebo teda v Európskych pohároch nenastúpia, prídu do našej ligy, chcú sa ukázať a tam podajú 100% výkon. Čiže úvod by som povedal ako z rozprávky a myslím, že aj veľmi dobre sa na to pozerá. Áno, navyše Žilina ukázala už v závere tej sezóny veľkú odolnosť, pretože ročník im nevyšiel. Trnava ich preskočila, ale zabojovali v baráži. Dostali sa na európske trávniky. Staňo získal cenu pre trénera roka, aj tréner potrebuje takúto pozitívnu motiváciu, takže aj to mohol byť dobrý impuls. No a ešte sa ťa opýtam na margo odchodu Kurminovského, ktorý ťahal to strelecky dlho. S Váhanom v istom čase mali rovnako po 9 gólov. Nakoniec potom Kurminovský odskočil, stal sa najlepším strelcom súťaže, ale teraz by niečo podobné mohlo možno vzniknúť práve v kombinácii s Jamborom, ktorý futbalové gény má. Tak futbalové gény má, samozrejme poznáme ešte z hradských čas jeho otca, ale chcem povedať, že v Žiline, keď odíde niekto ako Kurminovský, tak stále majú ďalšieho pripraveného, by som povedal, v šuflíku alebo v zálohe, koho tam dajú a ten vyskočí. Znova, Jambor je v systéme, kde prichádzajú tie centre, finálne prihrávky z krajov a on je na to, aby to premiehal. Je už na ňom, či sa presadí golovo alebo nie, ale do tých šancí sa dostávajú a to je na tom, akože by som povedal, veľmi, veľmi dobre, pretože znova, keď niekto vyskočí po pol roku, po roku, môže ísť preč a majú ďalšieho. Čiže ten systém je tam nastavený a ja si myslím, že to je taká veľmi dobrá ukážka, ako by mohli tie slovenské kluby fungovať. Na ceste budovania nového tímu je stále ešte aj mužstvo z Pohronia, keďže patrí medzi mančafty, ktoré prešli obmenou a takto ešte nejaký čas určite potrvá. Poďme si vypočuť hlasy po tomto zápase. Úvod ako z hororu, hneď v prvej minúte, druhej inkasujete, takže... Ale veľmi málo sme dneska robili pre ten úspech. Sme tam niektorí hráči boli nedisciplinovaní a chýbala tam väčšia taká ochota sa podradiť tým potrebám. V šatni sme si povedali, že od prvej minúty chceme na supera vyletieť a čím skôr streliť gól, aby sme sa upokojili a vyšlo to ešte lepšie asi, ako sme čakali. Hneď v druhej minúte sme ich otvorili a potom si myslím, že sme to dobre kontrolovali. Určite ma to teší, že každý zápas dávam gól, ale treba v tom naďalej pokračovať, treba vyhrávať a verím, že aj tie moje góly budú mužstvu pomáhať. Ja som mám rád dávať góly, lebo to je moja silná stránka. Ja takto pomáham mužstvu, niekto je viac súbojový, niekto je dobré, má prihrávky, alebo neviem, bežecký je. A ja som mám, myslím si, že silnú stránku strelbu. Super, mal červenú kartu, hral o 10 a potom z také nakopnuté lopty prakticky sa nejako tam odrazil a škoda, no, dostal som gól na tú prednú týž a mrzí ma to. No. Tá chémia, ktorá je v mužstve momentálne výborná a chalani boli nastavení sa pobiť dnes o výsledok a vôbec neriešia oni, neriešim to ja, kto ide hrať a to je pre mňa strašne lichotivé a teším sa z toho. To už poznáme, že Pavol Staňo, aj keď sa teší, tak úplne tak nevyzerá. On niekedy vyžaruje také, skôr také tie nemecké črty trénera, ale naozaj má radosť jednoznačne a má dôvod na radosť určite aj ty, pretože v Žiline si pôsobil, končil si tam kariéru na tej najvyššej úrovni, najvyššej scéne, ale až po tvojom odchode nejaký čas začala tá, nazveme to, že guľovská éra, lebo Staňo je pokračovateľom toho, čo možno začínal Adrian Guľa? Tak nastala nová éra, by som povedal, pretože tí mladí hráči vlastne začalo sa stávať iba na tých mladých hráčov. Ostali tam niektorí starší, ako Jožko Piaček, Viktor Pečovský, ale drvá väčšina bola tých mladých hráčov a nastala nejaká taká transformácia. Ale teraz vidíme to ovocie, čo vtedy bolo veľmi ťažké pochopiť, či už pre mňa, alebo pre tých starších hráčov, že vlastne toľko mladých pokope, ale keď tam sedeli v kabine Škriňar a ďalší mladí, ktorí sa ešte iba učili vtedy, ale vidíme, kde je dnes Škriňar a kde koľko prestupov sa odtedy urobilo. Čiže logiku to malo v tej dobe možno ťažšie pochopiteľné, ale dnes absolútne vidíme, že Žilina funguje ako profesionálny špičkový slovenský klub a samozrejme prajem iba všetko to najlepšie. Zo pár mladých hráčov má vo svojom kádri určite aj mužstvo zo Serede, ktoré už takisto vo svojej histórii pri Fortuna ligovej príslušnosti okúsilo elitnú šestku. Na začiatku tejto sezóny aj tam došlo k trénerskej zmene, prišiel skúsený Juraj Arábek, no a ten do Trnavy, čo je mesto jeho srdcu veľmi blízke, nepochybne privítal sťahovanie všetkými desiatimi. Takže v Trnave to bude domovský stánok Serede a práve v tomto meste chcela ukázať svoju kvalitu aj Dunajská Streda. Ja
Adamorom, kde teraz pri lopte a posúvajú bleskovo dopredu, takže Sereď hneď na začiatku by chcela udrieť a zaskočiť súpera. Roman Haša. Strela spoza pokutového územia, ale nebola presná od Nikolu Gatariča, ktorý prišiel do známeho prostredia. Andrej Kadlec je dnes v základnej zostave a sleduje, ako si spoluhráči poradia s bránením tejto akcie, ktorú môže dokončiť Šefer. Ale nepotrestal. V štvrtej minúte nedorozumenie v zadných radoch najlepšieho hráča minulej sezóny Žolta Kalmára pripravená naplniť svoj cieľ a tým je lepšie umiestnenie a lepší výsledok Divkovic poza 16-ky. Ale Iliev ukazuje, prečo ho Arsenal stále má na svojej dlhodobej súpiske. Teraz ešte si vymenil niekoľko štiplavých slov s protihráčom Kadlecom. Teraz je tu hlavička a pri nej ešte možno nejaký dodatočný preslov. Nie, jednoduché, Jedlička to veľmi dobre vie, o to viac chce s Dacom dosiahnuť a teraz mohol dosiahnuť gól. Pozrime sa, áno, z regulérnej situácie Abdurrahman Tajvo. 26. minúte velikánska možnosť pre tohto futbalistu, ktorý dal gól zatiaľ každému súperovi. V prvých dvoch kolách výborne sa uvoľnil. Gatarič pokračuje ďalej, stále Nikola Gatarič teraz vidí dobrý nábeh spoluhráča do pokutového územia. Ďalšia príležitosť pre Sereď, ale opäť chýba tá finálna fáza. Tí hráči, južania, temperamentní, medzi ktorých patrí aj Nikola Gatarič, teraz pri lopte cítia svoju možnosť. Gatarič si to prehádzoval ľavačkou celý čas, viedol loptu a nakoniec pravou nohou vystrelil. Robí veľké starosti obrane DAC. Pekná strela, gol! Krásny moment, neviem, či tá strela ešte nebola tečovaná, ja som chcel ešte predtým povedať, že proste škoda, že Gatarič to neskúšil skôr už prvý on vystreliť na bránu, pretože zatiaľ mu zápas chutí a ide mu to, ale rozhodlo sa dobre, no, prihral Adamu Morongovi, ktorý nádherne vystrelil a dáva krásny gól. Už také superlatívy by na to asi nepoužíval Martin Jedlička, ktorý inkasuje Balič. Nikolajsku, krúžliak a strela mimo. Do lopty sa oprel s chuťou hrajúci Martin Rymarenko. Chýbajúci krajní obrancovia Davis Blackmanom, predovšetkým Spielmacher a najlepší hráč uplynulej sezóny Jolt Kalmár, no a aj Erik Ramírez, ktorý mužstvo opustil. To všetko sú fakty, ktoré sa možno podpisujú pod to, ako sa aktuálne nedarí Dunajskej Strede. Je Stano príliš skoro plakať za Bernom Štorkom? Asi áno, by som povedal, pretože je začiatok ligy, ale Dacu samozrejme nevychádza výsledkovo, ako by chcel. Herne sú tam také nejaké záblesky, náznaky, ale výsledkovo to nie je ono a ja si myslím, že budú pod čoraz väčším tlakom. Potrebujú nejaký zápas vyhrať a keď ho nevyhrajú, budú ešte pod väčším tlakom a už to nebude dobre. Čiže samozrejme, z môjho pohľadu najviac chyba Kalmár, pretože to bola duša mužstva, mozog, všetky akcie išli cez neho a keď nemáte takého hráča, Balica sa snaží, ale nie je to tá kvalita úplne do zakončenia. Hlavne gólovo sa nepresadzujú, kedy Ramírez im chýba, ktorý to premienial. Tajvo sa dostal do šance, ale takúto hlavičku musí dať gól a pomôcť mužstvu. Spomenul si Andreju Baliča a práve to je hráč, ku ktorému sa ešte chceme vrátiť, pretože jedna z jeho najsvetlejších chvíľok tohto zápasu prišla v situácii, kedy si nakoniec asi aj Balič vydýchol, že dostal iba žltú kartu po tomto súboji s Hašom, kde po prerušení hry kopol proti hráča. Všetko pred hlavným rozhodcom, ten ešte potom tam musel robiť ako keby ringového rozhodcu, aby upokojil tie vášne. Stano, videl si to niekoľkokrát. Samozrejme to, že Haša ho zasiahol v súboji o loptu, vidíme teraz, ale potom bez lopty pri prerušení na červenú. Tak tam to bolo vidieť, áno, ako si povedal, Haša zasiahol Baliča, ale bolo to v hre. A to bol ten zásadný rozdiel, kedy sa kopli obidvaja, ale Balič to urobil po odpískanie a tým pádom za mňa to mala byť červená karta pre Baliča a žltá pre Hašu. Asi takto by som to nejakým spôsobom rozdelil spravodlivejšie. Ja si myslím, že túto rozhodca urobil chybu, pretože po odpískaní takto evidentne bez lopty kopnúť protihráča je proste absolútne na červenú kartu.
Zástupcovia Serede síce cítili po tomto incidente istú formu hnevu, ale nakoniec zápas dovedli do víťazného konca. To sa vtedy vždy všetko prijíma ľahšie a berie aj ten ľudský faktor pri, povedzme, zlyhaní rozhodcu. Teraz sa už poďme pozrieť a hlavne si vypočuť hlasy aktérov. Tak po tom zápase s Ružomberkom, kde si myslím, že sme stratili 3 body, tak dneska sme ukázali charakter, ukázali sme, že tento tým má silu. Vedeli sme, čo Dunajska bude hrať, dobre sme sa na nich pripravili. A není to len moja zásluha, je to zásluha celého tímu a verím, že to trošku oslavíme, ale už od pondelka sa koncentrujeme na ďalší zápas, ktorý nás čaká. Pocity sú úžasné, lebo po tých dvoch nevydarených prvých zápasoch sme chceli napraviť a čo sa nám, myslím, dokonale podarilo, takže sme veľmi spokojní s víťazstvom. Z môjho pohľadu takisto chlapcom musím ešte raz pochváliť za bojovný, kolektívny tímový výkon a my sme sa na nich pripravovali, vedeli sme, čo asi na nich bude platiť. Dobrá organizácia defenzívy a počkať si na svoju príležitosť. Celkové pre nás sú teraz veľmi dôležité 3 body a verím, že nás to posunie a naštartuje do ďalších bojov. Sme nespokojní, chceli sme vyhrať, no nepodarilo sa nám to. Neboli sme dostatočne kreatívni ani efektívni. Niektorí hráči zaostali za svojimi možnosťami. Nechcem hovoriť o kríze, no musíme sa zlepšiť, bojovať. Víťazstva totiž neprídu samé. Vytvárame si málo šanci, naozaj, aj keď nejaké šance sme mali prvý polčas od Marka Divkoviča strelu, potom Tajbová hlavička, hráme kombinačne, ale tak po 16-ku nevieme sa dostať do nejakej vyloženej šance a streliť ten gól. Naopak super, v podstate z jednej tečovanej strely dal gól, čiže bojoval, makal, dobre bránil, čiže škoda, treba dať hlavy hore a musíme ísť nadstavený vyhrať na ďalší zápas. Ale nebude to také ľahké drahá, ako by Dominikovi Kružľakovi zaspieval Richard Miller, pretože Dunajská Streda cestuje na Trávnik, zatiaľ nezdolenej Senice, o ktorej sme dnes teda toho už povedali požehnanie. Aj Senica má svoje zastúpenie v našej jedenástke aktuálne odohraného tretieho kola. Navyše hviezdou Žiliny, to pripojím hneď na úvod, je Timotej Jambor najlepší strelec 3 gólmi a práve Šošoni tej našej zostave dominujú. Majú tam totiž až štvornásobné zastúpenie. Rusnák, Golian, Bičakčian, Minárik, senický veterán Pavlík i brankár Ravas sú tam taktiež. Práve v dôsledku toho, ako sa Senici darí, ako si Senica počína. Pozrite sa aj na ďalších hráčov. Kolo výborne vyšlo sereckej dvojici Gatarič, Morong. No a doplňame ešte aj tých, ktorých tam takto vidíte v grafike. Pozrime sa taktiež v rýchlosti na to, aká je tabuľka. Po zatiaľ odohratých zápasoch tretieho kola 100% sú už len dva týmy, ale Slovan má ešte zápas s Ružomberkom k dobru aj. Z tohto dôvodu je Žilina aktuálne na prvom mieste s lepším skóre a s 3 bodmi navyše, takže 9 bodov. Žilina má tento pohľad určite vo veľkej láske. Na chvoste jediné mužstvo, ktoré ešte nezískalo ani bod, a to je Liptovský Mikuláš, ale takisto ešte má k dobru ten dohrávaný duel s trnavským Spartakom. Kolo číslo 4 rozohrajú už v piatok Trenčín s Ružomberkom, následne potom sa pripoja do akcie Slovana Michalovce, Senica Dunajská Streda, Pohronie Sereď, nedeľa už pôjde v režii Spartaka Trnava a Víonu Zlaté Moravce, no a Liptovský Mikuláš, MŠK Žilina, to je záverečný duel o 19.30 minúte v našom priamom prenose na stanici Dajto. Stano Angelovič, tvoj zápas, ktorý určite chceš vidieť zo 4. kola? Tak ja si myslím, že všetky budú zaujímavé, ale asi najviac by ma zaujímal tá Senica proti Dacu. Skrz Dac, že či sa chytí už v tomto zápase a či prevedie aj iný výkon a či dajú nejaké góly a teda či budú výsledkovo úspešní. Veľmi pekne ti ďakujem za tento záverečný postreh a svojím spôsobom aj pozvánku na najbližšie štvrté kolo. Vás pozývam ku všetkým programom, ktoré pre vás v rámci projektu Fortuna Liga pripravujeme. Teším sa teda opäť najbližšie, dovidenia. Pekný ešte zvyšok tohto dňa.